Program Tvoj Buddy je dôkazom, že dokážete vyčarovať priateľstvo, ktoré dokáže zmeniť životy detí z detských domovov. Pomáhajú deťom, ktoré nemôžu vyrastať vo svojej rodine, prostredníctvom individuálnych vzťahov s dobrovoľníkmi. A takou dobrovoľníčkou sa stala aj Alena. Treba robiť niečo zmysluplné. Hľadala som aj nejaké dobrovoľnícke aktivity a našla som tento program Tvoj Buddy a trvalo mi to také 3 Vianoce, kým som sa rozhodla, že sa zapojím. Program Tvoj Buddy spojil Alenku s vtedy 19-ročnou Kristínou, ktorá už mala v tak mladom veku za sebou neľahké životné skúsenosti a problém veriť ľuďom. Alenka ma volala piec medovníky a bola som dosť nerozhodná, že či prídem, či neprídem. Ja už som hádzala flintu do žita, že proste už to nedám a tak som taký posledný pokus, že tak príde, budeme piec medovníky a naozaj bolo to tak, že chvíľku príde, potom nepríde a tak že ja budem doma, ak uznáš za vhodné, ak sa ti bude chcieť, prídi. Už ona sa rozhodne, že už ako by som prestala na to tlačiť a možno to bolo práve to rozhodnutie, že teda ona sadla do toho vlaku a už keď mi písala SMS-ku z vlaku, že Nakoniec toto priateľstvo trvá 11. rok a podľa Kristíniných slov jej zmenil život. Myslím, že som mala 25 rokov, keď som si dokončovala školu a Alenka mi ponúkla pomoc, že na 2 týždne k ním, aby som si vedela ukončiť školu, lebo vlastne pri deťoch to bolo také, aké to bolo a potrebovala som to všetko dohnať, tak som teda išla. Mne Alenka vtedy povedala takú peknú vec, že aby som sa tešila z maličkosti. Ja som to predtým nevedela. Často som sa dávala do tej role obete. Tam som si uvedomila potom cestou späť vlakom, že však ja všetko mám, že mám zdravé deti, mám dobrého partnera a odvtedy som sa vlastne začala meniť, pracovať na sebe. Toto je jeden z mnohých príbehov so šťastným koncom, ktoré sú dôkazom, že deti z detských domovov môžu v dospelosti žiť spokojný a bezpečný život, ak v ňom nájdu človeka, ktorému môžu dôverovať. Ak vás príbeh Alenky a Kiki zaujal, tak viac sa môžete dozvedieť na stránke tvojbuddy.sk.